Je tu ďalší diel série Rondokvis. Mám 4 životy, 4 nápovedy a dvakrát toľko bodov za správnu odpoveď. Papúšok, papúšek, kakadu by som dal. A dám aj kakadu, musí to byť kakadu. Nie. Ara. A už som si ani nevšimol. Pekné. Živočích. Vymeniť otázku. 1984. Kvety jednoduché nepatrí. Zložený klas. Signet. Nejaký podpis, nie? Signatúra. Nie. Prolog. Označenie vydavateľa. Mohlo by byť. Rubikon Mikrokosmos. Kabát Krištof. Stýdlo by som niečo dal. Tam Krištof. Dinosaurus. Čím sa líšia? 2, 4, 5, 2, 4, 6. Pribúda tu. Jeden osten. 2, 4, 5. Takže hľadám, ich bude 6 a bude mať ústa a úsmev 2, 4, 6, M-ko, ústa, úsmev, B-čko. Forrest Gump, Jenny. Dánsko, Mexiko, Čína, India, Španielsko, Guyana, Čína. Výsledok 3x 4 je 12, 14 plus 4, 18 okien plus stromy 4 krát mračná 4. 3x 4 je 16, 16 plus 18 je 34. Toto je Ai Weiwei, čínsky umelec. Počítať kvety. Tu 4, 6, 8. 8 kvetov plus hviezdiček, raz, 2, 3. Sviečok 2, 4, 6, 7 plus 2 poháre 10, 20.